Tomáš, už je oficiálne známe, že teda posilníš Slovensko na majstrovstvách sveta. Skús možno približiť, prečo si sa tak rozhodol a kedy by si sa možno mohol pripojiť k týmu. Tak určite je to dobrá správa, aj pre mňa. Veľmi sa teším na všetkých, že vás znovu uvidím. Veľmi sa teším na nových spoluhráčov mladých, ktorí sú v mužstve, takže veľmi, veľmi, veľmi som nadšený z toho, že si môžem opäť zahrať. Chcel by som sa pripojiť k mužstvu čo najskôr. Tie dátumy sú ešte není úplne jasné, ale myslím, že to všetci teraz spoločne riešime, aby to bolo čo najskôr. Na konci týždňa sú tam dva prípravné zápasy. Posledný teda vlastne generálka pre šampionátom 7. maja v sobotu proti Francúzom v Žiline. Chcel by si ten zápas stihnúť, alebo ako si na tom časovo? Veľmi by som ho chcel stihnúť. Myslím, že robíme všetko preto, aby som ten zápas mohol odohrať. Samozrejme, čaká ma ešte náročná cesta domov, ale verím, že to vyriešime. Chcel by som tým, že som posledné tie zápasy vynechal vlastne tu v Jersey kvôli chorobe, chcel by som si určite zahrať minimálne jeden zápas pred tým, ako pôjdeme na majstrovstvá sveta. Určite kvákadlo je aj to, že sme v Žiline pri domácom prostredí, kde určite rád uvidím všetkých slovenských hokejových fanúšikov a opäť si vlastne zahrám a trošku sa rozohrám, takže teším sa a robíme preto všetko. Už dlhší čas bolo známe, že z Jersey nepostúpite do play-off, takže tá možnosť prísť na šampionát sa vynárala už trošku skôr tebe v hlave. Premýšľal si o tom už skôr? Áno, premýšľal. Ja som sa nikdy tým nejak netajil. Myslím, že to je dosť mne známe. Vlastne keď sa dá, som zdravý. Vždycky som chcel prísť reprezentovať. Takže vedel som, poviem príklad, 20 zápasov do konca sezóny, keď sme začali vlastne už tak sme skoro vedieť, že nebudeme v play-off, že pokiaľ sa nič mimoriadne nestane do konca sezóny, tak by som chcel prísť a pomôcť. Pre mňa je to vždy veľká čest obliecť reprezentačný dres. Majstrovstvá sú výnimočný turnaj, takže určite sa veľmi teším a bude to zážitok takisto pre mňa a opäť si zahrať a naozaj veľmi sa teším. Na Slovensku je momentálne poriadny hokejový ošial. Samozrejme je to spôsobené tým, že sa podarilo vyhrať bronz, získať bronz na olympiáde v Pekingu. Uvoľnili sa covid opatrenia, sú vypredané štadióny v príprave a tak ďalej. Presiaka tá atmosféra toho ošialu nejako aj do zamoria? Cítiš to možno, že z reakcií z toho, čo vídaš na sociálnych sieťach? Cítim určite. Sledujem to dosť intenzívne, vlastne, či už naše výsledky v príprave, alebo celkovo tú hokejovú atmosféru. Myslím, že ľudia sú veľmi radi, že sa ten život vracia trošku do normálu a môžu prísť povzbudiť chalanov. Zároveň sa aj uvedomujem, že vlastne ľudia si užívajú ešte stále ten úspech z olympiády, kde sa vyhral bronz. Na diaľku som stále podporoval počas turnaja chalanov a bol som veľmi, veľmi hrdý. Bola to vlastne prvá historická medaila z olympijských hier pre Slovensko a myslím, že zaslúžená chalani hrali krásny hokej. Myslím, že tie majstrovstvá budú trošku iný turnaj tým, že sa NHL hráči pripájajú k príprave a vlastne tie týmy posilňujú, tak myslím, že fanúšik hokej asi príde určite na svoje, tá kvalita tých hráčov bude trošku väčšia. Ja sa na to veľmi teším, ja dúfam, že ľudia prídu nás podporiť aj do Helsing a vlastne naše publikum slovenské, takisto vnímajú, si myslím, aj zahraniční hráči, ktorí mi rozprávajú stále o tom, aká bola atmosféra skvelá na Slovensku, takže naši fanúšikovia sú veľmi intenzívni a stoja za nami. Národný tím prechádza takou generačnou obmenou, veľmi veľa mladých hráčov, hlavne na šampionáte najmladší tím, na olympiáde druhý najmladší tím. Aj tento rok sa formuje veľmi mladý tím s hráčmi ako Nemec, Slavkovský a tak ďalej. Ty si s nimi ešte nehral, takže bude to aj teraz trošku zaujímavá skúsenosť s týmito mladými chlapcami sa spoznať, zahrať si s nimi a tak ďalej? Áno, určite sú jeden z dôvodov, vlastne, na ktorých sa veľmi teším. Myslím, že naša reprezentácia robí momentálne skvelú prácu s zapracovaním mladých hráčov do toho systému a do tých formácií. Myslím, že sme začali už v 2019 na domácom šampionáte, kde sme mali celkom mladúčke mužstvo. Vlastne tú laťku sme nastavili dosť vysoko. Hokej, ktorý sme predvádzali, bol naozaj super. Mňa osobne stále do dnes mrzí, že sme nepostúpili vtedy za skupinu, lebo naozaj si myslím, že ten hokej, ktorý sme hrali, bol skvelý. Takže odvtedy chalani dostávali šancu a myslím, že urobili veľmi pekný dojem na či už na Craiga alebo na Mira.
zaslúžili si tú šancu, hrajú, využili tú šancu, hrajú dobre, takže tá radosť sa na nich pozerať. Ja dúfam, že majstrovstvá im pomôžu opäť k tomu cieľu ich bližšie a k tomu draftovému postupu, aby boli čo najvyššie draftovaní. Myslím, že majú to veľmi dobre našlapnuté a ja dúfam, že obidvaja Chala, alebo vlastne všetci mladí hráči, ktorí budú v týme, budú po majstrovstvách spokojní. V základnej skupine nastali nejaké korekcie tou geopolitickou situáciou, ktorá momentálne panuje, čiže v skupine máme Kanadu, Nemecko, Švajčiarsko, Dánsko, Kazachstan, Taliansko a Francúzsko. Tisne sa na jazyk samozrejme otázka o tých ambíciách. Pri tom papierovom predpoklade možno, že aj tie očakávania by mali byť teda štvrťfinálové. Tvoja predikcia? Tak ako ja som to spomínal už veľakrát tiež, nie tam ľahký super na majstrovstvách sveta. Budeme musieť ísť do zápasu k zápasu. Spomínal som takisto, že tie ostatné týmy, takisto ako Kanada, Amerika a ďalšie mužstva budú mať hráčov z NHL, čiže tá úroveň toho turnaju bude dosť vysoká. My musíme ísť od zápasu k zápasu a hlavne chceme hrať určite dobrý hokej, aby slovenský fanúšik si to užil a ja pevne dúfam, že s dobrým hokejom prídu aj výsledky. Fínsko praje slovenským hokejovým úspechom, 2003 šampionát bronz, 2012, kde si bol aj ty osobne striebro. Už je to 10 rokov práve v týchto dňoch, aká možno, že taká prvá spomienka sa ti vynorí pri memoároch na tento šampionát? Tak tieto spomienky stále rezonujú vo mne. Bolo to niečo neuveriteľné vlastne v mladom veku, v ktorom som bol na tých majstrovstvách sveta vyhrať striebornú medailu. A vlastne na začiatkoch tých mojich reprezentačnej kariéry urobiť nie takýto úspech. Bolo to famózne. Ľudia, ktorí stali za nami, celé Slovensko žilo hokejom. Pri príchode do Bratislavy nás čakalo obrovské publikum, ktoré bolo naozaj úžasné. Čiže tieto spomienky sú naozaj výnimočné. Je ťažko povedať pred turnajom, aby sa niečo takéto zopakovalo. Alebo určite sme nohami na zemi a vlastne chceme, ako som povedal, chceme začať na turnaji dobre, ísť zo zápasu a hlavne predvádzať dobrý hokej, ktorý sa bude slovenskému fanúšikovi ľúbiť. Budeme sa nám tešiť, poďme ešte možno v krátkosti na klubovú sezónu, ktorú máš za sebou. Bola 11. pre teba v NHL, prvá v Devils, po teda minuloročnej zmene dresu. Aká bola tá sezóna z tvojho pohľadu? Bolo to niečo nové, mali sme veľmi mladúčký tím, ktorý mal svoje problémy počas sezóny, či už to boli zranenia, covidové ochorenia, alebo dokonca chrípkové ochorenia, takže naozaj bola to náročná sezóna pre všetkých. Myslím, že sme nedopadli tak dobre, ako by sme si želali, práve preto si myslím, že hráči sú zdravo nahnevaní a idú do leta s tým, že každý musíme byť lepší pre ďalšiu sezónu. Ja myslím, že naše ambície boli o moc väčšie, ako sme dopadli. Či už to bolo po mojej individuálnej stránke, alebo po tímovej stránke. Som veľmi zdravo namotivovaný, hlavne na novú sezónu. Samozrejme, máme tu ešte nejakú prácu s reprezentáciou, takže teším sa na to, že môžem v hokeji pokračovať. Ešte vlastne nezačína mi to leto a čaká nás krásny turnaj na majstrovstvách sveta, takže treba si to užiť a vyťažiť z toho čo najviac.